Vlastní občania Bystrice, milá Bystrica. Som Pavel Traubner, som Žid a som absolvent holokaustu. Kto z vás chce vidieť grafické znázornenie, ako tu každý deň, jeden, dva, nieký až traja ľudia, denne skáču pod vlak. Kto chce vidieť to grafické znázornenie? Ja tu to mám. Vlastní občania Bystrice, milá Bystrica. Som Pavel Traubner, som Žid a som absolvent holokaustu. Es wird sein, schön und fein, als Mashiach wird kommen zu gehen. Ihr merkt uns vielleicht noch gebrochene Dinge, fliehen Mela rein. Oi wei tate, oi süßer tate, als Mashiach wird kommen zu gehen, werden wir fliehen sein. Oi wei tate, oi süßer tate, als Mashiach wird kommen zu gehen.